Federle bol na kocke, dával si pusu s frajerkou. Áno, to bol highlight teda zápasu. dúfajme, že to bola frajerka. Ale ide mi o to, že Marek má už 35 rokov, on sa vrátil do Nitry, podľa mňa dúfam, teda ja si aj prajem, aby tu dohral kariéru, lebo bavíme sa o hráčovi, ktorého môžeme nazvať, že je legenda nitrianskeho hokeja. Tohto by som sa ani nebal, podľa mňa on má veľký vzťah aj k fanúšikom, no však aj k samotnému klubu. jasné, ale... Ja dúfam, že prídu tak, ako k nám väčšinou chodia, že vlastne aj ich fanúšikovia to spomínajú, že už v Žarnovici prehrajú 2-0. Vítame vás pri prvej epizóde podcastu Slovo tribúny. V podcaste sa budeme venovať najmä hokejovému dianiu v Nitre, budeme sa vám snažiť prinášať zákulisné informácie z mužstva, rôzne zaujímavé rozhovory a v neposlednom rade analýzy zápasov z pohľadu verného fanúšika. Hneď na úvod teda chceme podotknúť, že nie sme hokejoví odborníci, preto vlastne je to aj podcast Slovo tribúny, pretože sa budeme snažiť na veci pozerať z pohľadu fanúšika, aj keď niekedy teda sa cítime ako odborníci, ale nemusí to byť štandard. Áno, akože ja určite sa cítim hlavne expertom v zápase, keď ma dokáže nejaký súdi vytočiť, ale tuto máte tiež určite jeden z skalných fanúšikov a tiež to prežíva s nami na tribúnach. Tak ja pod emóciami sa viem veľmi rozšuliť, ale samozrejme nie som žiadny odborník a práve preto budeme takto zapájať aj fanúšikov, by sme chceli postupom času zapájať do podcastov, tak aj preto sa vlastne voláme Slovo tribúny a uvidíme, ako to bude pokračovať. Ja by som teda doplnil ešte, že asi skôr sme to povedali naopak, že sme odborníci, ale pod vplyvom emócií sa zastávajú neodborníci. Teraz si to veľmi pekne si to teraz hodnotil. Myslím si, že veľmi objektívne si určil túto našu diagnózu hokejovú, kvázi môžeme nazvať. To sú tie emócie, ktorými sa niekedy necháš uniesť. No a bohužiaľ, hlavne v úvode sezóny sme ich zažili veľa, keďže ten úvod sa nám asi nepodaril tak, jak sme očakávali a každý fanúšik hrdý za Nitru, ktorý fandí. Sami sme nečakali, že podcast sa bude uberať týmto smerom, že asi v tejto prvej epizóde budeme dosť kritickí. Bohužiaľ, vieme, že ani teda určite nikomu sa nepáči tá situácia, ktorá vznikla a dúfame, že už to bude iba lepšie a lepšie. Takisto chceme v tomto podcaste vyjadriť aj kritiku, samozrejme v medziach. Nebudeme tu teraz stále iba chváliť, aj keď sa mužstvu nedarí, ale budeme sa snažiť to objektívne zhodnotiť každý jeden podcast. Ale veríme, že sa to otočí a postupom času budeme môcť byť iba pozitívni. Tak v konečnom dôsledku aj posledný zápas nedeľu proti Michalovciam bol jasnou ukážkou toho, že asi nikto po prvej tretine nedúfal nejaký lepší výsledok, alebo tá herná hra nebola takú, jak by si fanúšik Nitry predstavoval. Nakoniec to vypadlo na 2 body. Myslím si, že by to mal byť výborný impuls pre mužstvo. Neviem, Matej, jak to ty vidíš? Samozrejme, dosť tých prehier, teda úvodných 3, boli psychicky ťažké, by som povedal, a práve takýto výkon, ako bol teda posledný zápas s Michalovcami, by nás mohol nakupnúť aj pohodu v kabíne, aj výsledkovo. Dobre chlapci, ale tak poďme si to zobrať od začiatku. Tak pozrime sa najprv na tú prípravu, ako to bolo a potom sa môžeme venovať prvým 4 kolám. Takže v rámci prípravy sme tradične začali prípravu so zahraničnými mužstvami. Za mňa je to aspoň prínosom pre toho diváka, aspoň ja konkrétne tak môžem povedať, že radšej sa pozerám príprave na zahraničné mužstvá, ako hrať prípravu so slovenskými mužstvami, ktoré potom vidím aj v kolách v lige. Takže Matej, približ nám z tvojho pohľadu, jak vyzerala príprava. Tak povedal by som, že to je taká klasická príprava Nitry, že väčšinou hráme s tými českými prvoligistami a na záver klasický turnaj v Grácii už niekoľký rok. Za prvý prípravný zápas sme začali doma so Vsetínom 4-2. Akože fajn výkon na úvod prípravy, vlastne všetci sa už tešili na hokej. Ja by som ti do tohto vstúpil, tento zápas by som moc nepreceňoval, keďže Vsetín prišiel s 3 formáciami, s juniormi. Ja neviem, či pozbierali ľudí, nejakých hráčov aj po ceste, pretože prišli jeden v žltej príľube, druhý v červenej, ďalší mal biele gate, ďalší tepláky, takže ja som si dal aj tú námahu a rátal som a vlastne v tomto zápase za Vsetín nastúpilo 9 hráčov rovnakých, ako nastúpilo v prvom kole a prevažne to boli hráči z 3. 4. formácie, takže ale tak bol to úvodný zápas, aspoň sme si niečo vyskúšali, ani my sme neboli samozrejme v plnej sile, takže aspoň ten výsledok potešil. No ale nevyzeral ten zápas úplne tak jednoducho v tej príprave. Nebolo to také jednoznačné podľa mňa, že ten Vsetín naozaj prišiel nejako pozbieraný pred tým zápasom. Myslím si, že niektoré tie pätky hrali celkom solidný hokej. Tak
bol to vlastne ten prvý zápas, tak tam nemôžeme očakávať nejaké skladanie formácií, proste to bol klasický oťukávací zápas prvý. Vlastne prvýkrát sme mohli vidieť našu legionárskú trojičku ešte spolu v útoku, bohužiaľ, ale nie. A tak bol to klasický zápas, ako som povedal, tam nie je príliš čo hodnotiť a vyhrali sme ho 4-2, podľa mňa zaslúžene. Sme videli, tam som si myslel na začiatku prípravy, že aj tie presilovky nám budú fungovať, lebo celkom si to tam dobre hádzali chlapci. Potom vlastne už v lige sa to ukázalo, že není to až také ružové, ale akože za mňa fajn zápas. A potom sme vlastne hrali doma s Topolčanmi. Neviem, aký máš ty na to názor, na tento zápas, lebo vlastne sa hral v upravenom formáte. Ja si skôr myslím, že tento zápas tej príprave uškodil, že tí hráči vlastne tým, jak mali o mnoho veľa viac času, lebo však porovnávať akože druholigový tým Topolčian oproti kádru extraligovému, to bolo výrazný rozdiel v rýchlosti. Ešte aj keď tej prvej tretine, tak sa snažili korčulovať tie Topolčany, ale už absolútne druhej, tretej tretine nestíhali. Myslím si, že tam tí hráči akože si nabrali moc sebavedomia, to, čo sa im darilo proti Topolčanom toľko času, jak mali na tie kľúčky, tak už bolo vidieť, že v tých ostatných zápasoch už im ten super nedával toľko priestoru na tom ľade. Takže myslím si, že za mňa tento formát možno chcel byť niekto, že by to lákalo toho diváka 3-3, vidieť v takom dlhom čase, ale myslím si, že za mňa aspoň nám to uškodilo v tej príprave. Ja s tebou súhlasím. Možno, teda aspoň tak môj dojem z toho bol taký, že ten zápas mal skôr dať nejakú takú kondičnú prípravu tomu týmu, aj keď na druhej strane potom tam vlastne tréneri točili niektorých hráčov až moc a už keď ten výsledok narastal, tak vlastne aj tá úroveň už nebola taká, že vlastne by to niekomu niečo. Ale tak áno, ale bolo to rozdelené vlastne, že prvú polovicu, alebo teda tie prvé 2 štvrtiny hrali 2 formácie a druhé 2 štvrtiny hrali druhé formácie, takže podľa mňa ten kondičný charakter to splnilo a to bol podľa mňa aj cieľ tohto zápasu, lebo inak sa tam nemáme o čom baviť, toto nebol klasický zápas. Nič iné nemohol dať tento zápas vlastne hráčom okrem tej kondičnej úpravy. Zápas s Jihlavou, ktorý sme prehrali 2-5. Ja som, teraz si spomínam, ja som na tom zápase bol z okolností. Videl som tú hru, už tam si myslím, že nastali výrazné prvé problémy tohto týmu, ktorý momentálne je, a to je obrana. Že proste už v niektorých tých situáciách tí naši bohužiaľ obrancovia nestíhali proti druholigistovi českému. Myslím si, že tam sme si mali brať hneď už ponaučenie z tohto výsledku. Žiaľ sa to pretavilo aj v ďalších zápasoch v príprave. Ja si skôr myslím, že tu presne to, čo si podotkol predtým, že tu sa presne ukázalo to, že sme išli z jedného zápasu, kde sme mali časový luxus a išli sme do zápasu síce s českým druholigistom, ale ktorý vlastne v tom momente v príprave ešte neprehral a ukázalo sa to aj výsledkovo. No a následne tam pokračovali sme s Grácom v zápase. Ten zápas bol prvú tretinu, myslím si, že dosť vyrovnaný. Začalo sa to lamať asi až tej druhej tretine, kde vlastne hneď super využil presilovú hru, ak si na to dobre spomínam. Tam vlastne celkom aj peknú akciu z toho ten Grác ukázal tej presilovke. Tento zápas sme nakoniec prehrali ale 0-3, ale vlastne nemení to nič na tom, že stále to je iba príprava, chlapci. Akože nemusíme sa tu teraz baviť nejakú veľkú váhu prikladať týmto výsledkom. Prehrali sme ho 0-3, čo sme vlastne neskôr na turnaji v Gráci vrátili túto prehru. Vyhrali sme tam 1-2 po predĺžení. A následne sme ukončili týmto zápasom domácu sériu prípravných zápasov. Ja by som sa ešte vrátil k tomu Grácu, lebo podľa mňa presne to bol zápas tak, aký sme videli napríklad v prvom, druhom kole, kde sa ukázala psychická taká, nechcem to nazvať nejakou labilitou, ale presne ja si myslím, že prvú tretinu sme na nich vyleteli. Tam brankár Grácu Lars Volden predvedol niektoré neskutočné zákroky. Myslím si, že normálne chytil formu z majstrovstiev asi. Práve príprave. A toto práve, že my sme tie góly nedali a potom prišla prvá presilovka. Ten Grác, ja si dovolím tvrdiť, že nemal nič do tej presilovky a išiel do vedenia a toto nás psychicky dostalo na kolena. Myslím si, že presne tento zápas odzrkadloval už aj prvé kolo, aj keď to troška predbieham, ideme ďalej na prípravu. Ja by som sa ešte podotkol k tomu Grácu, že Grác nám ukázal využitie efektivity. Že proste v celom zápase nemáš moc šanci, ale dostaneš príležitosť a následne ju využiješ 100%. No dobre, týmto by sme mohli asi ukončiť kapitolu prípravy. Neviem, či Matej chceš ešte k príprave niečo dodať? No ešte sme vlastne hrali potom v Jihlave a v Setíne. Vlastne odvety, čo prišli oni k nám, tak sme si zahrali u nich. Vyhrali sme 1-3 v Jihlave, čo vlastne bol... Tomáš Pobežal tam dal aj prvý gól. Sa akože veľmi teším, že dostáva príležitosť aj teraz na začiatku sezóny tento mladý chlapec.
To ma dlhodobo teší, že vlastne títo mladí chlapci dostávajú príležitosť v našom drese a robíme to fakt dobre, treba dávať šancu chlapcom, ale zase musia mať určitú úroveň, nemôžeme vyťahovať stále niekoho, kto len za to, že je mladý. Presne, musí mať aspoň nejaké tie aspekty tej výkonnosti, aby dokázal minimálne rýchlosťou konkurovať tým hráčom v extralige. Áno, no sa to nedá stále. Ľudia si možno u nás zvykli na to, že stále tam je niekto mladý, ale treba si otvorene priznať, že Šimon Nemec bol generačný talent, aký takisto aj Sikora určite rýchlosťou. Tak Siki skôr ako talent tou svojou tvrdou robotou odviedol veľmi, veľmi, veľmi veľa pre mužstvo a myslím, že týmto hokejom sa môže aj presadiť v budúcnosti aj v zámori, lebo to je to, čo chcú vidieť tréneri, hlavne zámorskí, ale samozrejme aj naši tréneri, ale to keď si porovnáme Šimona a Sikiho, tak podľa mňa Siki je viac na tú tvrdú robotu a Šimon má viac ten talent, ale akože nič nemení fakt na tom, že sú obaja výborní hokejisti už v tomto veku. Ja ešte by som premostil k tomu prípravnému zápasu v Setíne. Tam dostala príležitosť naša brankárska dvojka, ktorému podľa mňa ten zápas veľmi dobre vyšiel. Podržal nás tam v dosť závažných momentoch. Myslím si, že pre neho to bol určite taký motivačný, že dokáže mať stabilnú formu celých 60 minút, čo sa možno niektorí fanúšikovia boja. Popravde aj ja som mal pred sezónou obavu z toho, že či je správne ísť s takouto dvojicou brankárskou, že či si to nepoistiť pre istotu. Zatedy sme ho teda v súťažnom kole nevideli, doteraz mal stále príležitosť iba Libor Kašík a už môžeme asi premostiť priamo. Ja by som ešte dodal k tomu Setinu, pretože tento zápas sme videli naživo a neviem, či to bol zámer, ale my sme to tak predpokladali, že to je vlastne test pred sezónou. Teda bol to samozrejme turnaj v Gráci, ale pre nás, keďže do Grácu sme necestovali, bol práve tento zápas vo Vsetine. A tam síce tréner poprehádzoval obrany a myslím, že tam to bolo aj vidieť, pretože tá obrana, neviem, či to bol zámer, že chceme troška toho Berža dať do permanencie, ale tam sme hovorili celkom do... Tréner Stavenia aj povedal, že on občas prehodí tie obranné dvojice, lebo že potom sú viac sústredení na ten výkon, že nerobia to tak úplne automaticky, že vedia, kde ich obranná dvojička stála, tak takto sa musia zase viacej sústrediť na ten systém, ktorý on chce hrať. A tak o tom je vlastne príprava, že tam si chceš vyskúšať všetky modelové situácie. Posledné 2 zápasy prípravy sme teda odohrali na turnaji v Gráci, kde sme podľahli nemeckému Norimberku 6-2 a s domácimi sme vyhrali 1-2 po predĺžení. K týmto zápasom vám moc toho povedať nevieme, keďže sme necestovali a bohužiaľ nás troška aj zaskočilo, že nebol žiadny stream ako po nejaké minulé roky, takže to, čo sme nevideli hodnotiť, bohužiaľ. Nemôžeme, jak sa hovorí. Troška ma pri tomto turnaji sklamalo nejaké také prepojenie klubu a fanúšikov, pretože keď najmä v tom druhom zápase Grác Nitra nebol ani len prenos na flash score, že sme vlastne do posledného okamihu nevedeli, aké je skóre, a aspoň po tej tretine mohli vlastne... Nejaká aktualizácia skóre aspoň na tom Instagramovom profile alebo na Facebooku, lebo vieme, že nitrianskí fanúšikovia sú netrpezliví a čakajú na každý výsledok. Toto by bolo možné aj zlepšiť do budúcna. Myslím si, že keďže je tam vždy niekto z realizačného tímu, tak by toto nemal byť problém na tých sociálnych sieťach prezentovať a verím, že sa z toho poučia a do budúcna nám prinesú takéto highlighty z toho zápasu. Bo ja som vlastne som to musel sledovať cez Instagramový profil alebo Facebookový profil, už si nepamätám presne, ktorý to bol, Grácu, kde aspoň jednoducho napísali. Čiže dal si im follow počas zápasu. Nie. To zase nie. Ale oni jednoducho po každej tretine napísali. Po prvej tretine stav 0-1, za ní to skoroval Lacka. Teda, nie, že by som si to vedel preložiť po nemecky, ale teda už... Pochopil si to z toho kontentu. Už som vedel, že keď je písané 0-1 Lacka, že asi to bude tak. Takže toto máme zhodnotený teda aj turnaj. Premostili sme priamo na to, že nám chýbala tá informovanosť toho turnaja, že síce naše mužstvo tam odohralo 2 zápasy, my sme tam obsadili tým pádom 2. miesto. Asi nejaký cenný trúm z toho neberieme, bola to príprava. Tiež asi nepredpokladáme, že Grác je náš nejaký super, s ktorým by sme sa chceli priamo porovnávať výkonnostne. Myslím si, že náš hokej je popredu stále oproti tomu rakúskemu. Ja si to tiež myslím, že keď sme doma s tým Grácom prehrali 0-3, ale myslím, že toto nie je super, s ktorým sa chceme akože porovnávať, lebo myslím si, že naša liga je kvalitnejšia určite. No ja som o tom presvedčený hlavne po minulej sezóne, lebo osobne si myslím, že minulá sezóna bola krásnou ukážkou hokejovej sezóny, jak má vyzerať. Po dlhej dobe sa bojovalo do posledného kola a myslím si, že túto sezónu to bude rovnaké.
No ale dúfajme, že s lepším koncom pre naše mužstvo, že sa nemusíme stresovať až do posledného kola. No, verme tomu, zatedy bohužiaľ nám ten úvod nevyšiel podľa predstav. Môžeme priamo premostiť k prvému zápasu v Poprade, teda s Popradom. Áno, jasné, hrali sme doma s Popradom. A ešte by som ale sa vrátil tej príprave, že by som to zhodnotil tak, že vlastne prípravu sme vyhrali 4-3 na zápasy, keď sa to tak dá povedať. Postupili sme v play-off. Ale nerátam zápas s Topolčanmi, lebo to bol taký modelovaný zápas, tak to nemusíme rátať. A v príprave najlepší strelec náš bol Jakub Lacka, z čoho sa ja osobne teším, lebo aj na začiatku sezóny, aj keď celému mužstvu nevyšla zatiaľ ten úvod sezóny, tak myslím, že Jakub urobil celkom slušný progres do novej sezóny. Takže tak by som ukončil, že tie prípravné zápasy sú na to, aby sa skúšali tam formácie, hráči a myslím, že môžeme pomaličky prejsť na namotivovaný Poprad, ktorý prišiel do Nitry otvoriť sezónu, o ktorom sa hovorí, že má veľmi silný káder a preceňujú ho. Tak čakali sme, ja osobne som čakal väčší štart toho Popradu, myslím si, že sme tam celkom hrali aj dôstojné situácie, niektoré výsledkovo to tak aj ukázalo, nakoniec to skončilo 2-4 prospech Popradu. Matej, jak si to videl ty? No ja myslím, že tento zápas sa mohol zlomiť na obidve strany, rozhodli bohužiaľ individuálne chyby na našej strane, ale k tomu Popradu, aspoň čo ja som tak postrehol, tak dobre korčuliarsky Poprad som tu nevidel dlhé roky, až niekedy. Fakt sa mi páčil ich štýl hry. Ja si myslím, že to je hlavným dôkazom nového trénera, že nastolil nový štýl, že sa nespoliehajú na tie individuality, ale že tam bola tá tímová hra. Presne hrali tak ako sa má hrať vonku a ako si spomenul to trénera, vieme, že bol spojený aj s Nitrou. Asi naše vedenie vedelo, prečo by ho chcelo angažovať, lebo ako všetci vieme, Nitra chce hrať tiež atraktívny hokej a útočný hokej. A ešte by som k tomu dodal, že tam sa vážne ten zápas zlamal, tam jak sme znížili, vlastne v tej tretej tretine tam dochádzalo k tomu, že sme mali dosť tlak na to, že sa ten zápas mohol inak vyvíjať. Bohužiaľ to dopadlo tak, jak to dopadlo výsledkovo. No ja som sa osobne už veľmi tešil na tento hokej a myslím, že nie, ale ďalších vyše 3000 fanúšikov. Bolo to už vidieť na rozkorčulovaní, kde vlastne sa už fandilo a samozrejme musíme spomenúť super vlastne pochod fanúšikov. Tradičný, to bolo super. Tak by to podľa mňa, aspoň bolo by dobre, keby bolo z toho tradícia, že to je každý rok, ako aspoň na úvod sezóny. Tým sa vlastne ukazuje tá vernosť tých fanúšikov, že jak tá Nitra žije vlastne tým hokejom. Toto nám myslím si, že rôzne mesta môžu iba závidieť, tak jak sa tu správajú fanúšikovia. Ale ešte by som sa vrátil k tomu zápasu vlastne s Popradom. Bolo cítiť na tom ústve, že tam je tá nervozita, tie očakávania z prvého domáceho zápasu. Celý štadión, ako som spomínal, fandil na rozkorčulovaní a myslím, že nám to mohlo aj zviazať ruky minimálne do toho úvodu. Akože určite nám to zviazalo ruky, ale ja som zase toho názoru, že hráči majú byť profesionáli a mali by sa vysporiadať s takýmto tlakom. To je môj osobný názor, každý môže mať na to iný názor. Však akože je to tak, ale aj tréner Stavia na to spomínal, boli tu noví hráči, hlavne tí zámorskí, oni sú není zvyknutí na takúto atmosféru. Vieme koľkokrát, aké je to prostredie v Amerike, tam oni si dodať pukance. Áno, skôr to je taká komorná atmosféra, jak divadle, než... Jasné, takže, ale akože myslím si, že fajn zápas na úvod, mali sme šancu na body, ale myslím, že každý čakal víťazstvo, alebo aspoň bod, dajme tomu. Ale vidím, že tam tá nervozita, to sme videli, že to tam bolo. No, hlavne... Odskakovali nám tie puky, nám odskakovali z hokejok a musíme povedať, keď sme minulú sezónu chválili brankára Kašíka, že veľmi dobre chytal, tak bolo vidieť, že možno aj on bol nervózny alebo niečo, ale dostal tam podľa mňa tretí gól Lacný a aj pred druhým gólom mu podľa mňa ten puk akože vypadol. Ale samozrejme nejdeme hádzať prehru na neho teraz. Jasné. Bola to kolektívny výkon. Hlavne je pravda, že my sme boli minulé sezóny zvyknutí na Liborovi, že chytal 200% naviac, než je štandardom brankára. Bohužiaľ v tomto zápase to neprišlo a môžeme asi aj zhodnotiť, že zatedy, ale dostaneme sa aj k ďalším zápasom, že prišlo to vlastne to, čo od neho očakávame, tie výkony prišli až v poslednom zápase proti Michalovciam. No to bol presne, nechcem nejako predbiehať tie zápasy, ale presne sa ukázalo, čo jemu viac vyhovuje. Keď je v plnej permanenci, tak dokáže podať určite lepší výkon. A tak nemôžeme teraz celý zápas vlastne sa sústrediť na to, alebo priaci, že niek na super prestrela, lebo Kašíkovi sa lepšie chytá, keď má 50 strel, keď má 20. No jasné, to zase máš pravdu, ale dobre, nebudem už ďalej obhajovať. Ja som chcel tomuto zápasu dodať, že sa fakt
mohol zlomiť na jednu, na druhú stranu, ako si spomínal, ten bodík. Neboli sme k nemu ani ďaleko, vlastne gól na 2-4 padol do prázdnej brány. Strely ma zaujali, tá optická preváha podľa mňa bola, samozrejme, ako som spomenul, myslím, že nás troška zviazal ten prvý gól, ktorý sme nedali a potom inkasovali. Áno, ale presne tak. strelecká preváha 42 ku 27, teda podľa štatistik SZLH, ktoré nie vždy môžu byť presné, ale zatiaľ z tých 4 zápasov, aspoň podľa mňa, je najlepší výkon. Ja by som ešte dodal k tomu zápasu, že vlastne nám tam dosť pomohlo nakopnúť sa aj v tom zápase ten gól, ktorý dal Samobúček brankárovi Rabčanovi Popradu. Brankár Rabčan mi tiež neprišiel 100% istý v tom zápase, aj keď sme ho tam triafali viac menej pri tých zákrokoch, ktoré vyzerali efektívne. Ale Rabčan z Ginnitre vedel chytať, on sa tam vedel vyhecovať a podľa túto Mateja Rabčan, keď mal čierne betóny, tak sme mu nevedeli dať už vôbec gól. Tentokrát mal biele a aj tak moc nám to nevychádzalo. Inak ešte zaujímavá bola na tom Rabčanovi, neviem, či som si to všimol iba ja, alebo aj ostatní fanúšikovia, on medzi každým hadzovaním on robil takú divnú rozcvičku, on tam normálne že drepoval. Pred každým hadzovaním robil drepy. On sa asi drepy. nudil v tom zápase, alebo neviem. Ja neviem, alebo chceli aspoň vidieť, mal asi smart hodinky, že ako má výkonnosť v zápase. 42 strelov bol málo, tak ešte si niečo pomedzi to robil. Nejaký mini tréning. No ja som čakal, že konečne ho prestrieľame, keď nemá tie čierne betóny, lebo ja myslím, že tie čierne betóny, to je jedna vec, ktorú dokážeme tráfať. To je prekliatie. Aj premostil na zápas s Kantorom a s Novými Zámkami. Ktorý prišiel v čiernych betónoch, bohužiaľ, v celej čiernej výstroji. Dokonca neviem, či aj dresy nemali čierne. No čierno-zelené majú, ne? Áno, my hráme teraz vlastne v bledých farbách domáce mužstvo a vonkajšie hra tmavý. Ja neviem, asi nepamätám, aké mali dresy, ja chodím na nás, ja nechodím na supera. Áno. Žiaľ, niekedy nám ale ten super dáva góly, no. Veď preto je to, ja si pamätám tie betóny, lebo to viem, že to nás väčšinou trápi. Hneď fóbia pred zápasom, že pozeráme na výstroj brankára. No dobre, tak čo, chalani, k zápasu s Zámkom? Sme očakávali asi výhru po prehre s Popradom. Tak myslím si, že každý očakával výhru, ale ako sme prišli na to, tak Nové Zámky prišli tiež s novou trénerskou dvojičkou do sezóny. Vlastne stiahli trénera z prvoligových Topovčian. Keďže ja mám aj niektoré zápasy nakúkané z Topovčian, tak som presne očakával aj tie presilové hry, ak sa tvorili. Tvorili sa od modrej samozrejme. A môžeme povedať, že ty vlastne si aj pred zápasom stretol trénera Hurtaja. Áno, on povedal, že idú s tým zápasom, že by chceli aspoň bodík z Nitry zobrať. Nakoniec im to vypadlo na 3. Zobrali 3, no. Zobrali nám 3. Tá hra, povedzme si úprimne, bol taktický boj Nových Zámkov. Oni proste prišli s tým, že chcú otvoriť skore, chcú brániť to stredné pásmo. To im aj vychádzalo. Myslím si, že tam nezvládol Mamčíc, akurát v tom zápase bol dosť vylúčovaný, že mu nevyšiel ten zápas tak, jak by od neho asi očakávali od beka, ale celkovo bohužiaľ tam sa ukázala kvázi jak nejaká taká deka toho nášho mústva, kde sme vlastne, neboli sme lepším tímom proste určite. No ja si dovolím oponovať, že v prvej tretine určite áno, ale opäť sa ukázalo to naše, že nedáme gól z úvodného tlaku, potom dostaneme gól. Ja si myslím, že tam aj keď sme mali presilové hry, tam to bolo vidieť, že my sme sa snažili všetko hrať na krídlo, na Samobúčeka, že on bude ten tvorivý hráč alebo ten zakončovateľ. Možno k tomuto takú poznámku, keďže každé mužstvo je pripravené na Samobúčeka. Vieme, jak bol ohlasený, vieme, aké mal sezóny, každý od neho očakáva veľký tlak, že bude proste ten top scorer a každý ho bráni proste. On to má ťažké, že proste každý, aj v tých presilových hrách vždy voči nemu vystupuje hráč rýchlo a tak ďalej. Možno v tomto by som ešte sa snažil možno zmeniť tú taktiku, že keď Samo dokáže na seba naviazať 1 až 2 hráčov, možno to robiť tak, že aby on na seba viazal tých hráčov a tí ostatní, aby ostali ako tí zakončovatelia. To sme vlastne aj zabudli povedať pri tých prípravných zápasoch, že Samo bol zranený zo začiatku sezóny, ako trénoval, pár tréningov mal, ale potom mal, tuším, problém s petou. No, mal nejaké nové korčule mu spôsobili ťažkosti. Áno, malo by to byť tak a takže dá sa povedať, že toto, áno, odohral nejaké prípravné zápasy, ale určite není v optimálnej forme. Ale on, myslím, že tak ako vedia súperi, že budeme sa to snažiť hrať na Bučeka, takisto to vie aj Samo, že túto sezónu bude určite oveľa viac strážený, bude mať oveľa menej priestoru a presne ako si povedal, treba to využiť nejakým iným spôsobom. Bohužiaľ na toto za tedy trénerský štáb, aspoň z môjho pohľadu fanúšika nezareagoval v tých presilových hrách. Tak ako sme aj videli, tie presilové hry nám nejdú doteraz. Ja by som tým presilovkám možno dodal, že vlastne v tej príprave, neviem, či sme to spomenuli, či nie, ale stále sme sa trápili so zranenými hráčmi a tie presilovky vyzerali aj v prvom kole tak, že vlastne tam boli hráči, ktorí v príprave spolu tú presilovku nehrali. A ešte keď sme už zabrdli do toho sama troška, tak ja by som z môjho pohľadu to bolo strašne cítiť,
že sme všetko chceli hrať strašne na neho. My musíme zabudnúť na to, teda aspoň podľa mňa, že máme sama Bučeka, pretože toto bolo až moc silené v tých 2 zápasoch, že všetko išlo na neho. No, je to presne tak, že chceli sme hrať všetko na sama, veľký tlak sme vyvíjali na ňo, aj tie útoky boli stávané tak, že poďme všetko hrať na sama. Bohužiaľ, za mňa je aj sklamaním, musím povedať, že aj sklamaním jeho pohyb. Tomáš, to zase nemôžeš to takto brať, lebo on nie je v optimálnej forme, vieme fakt, že netrénoval a dokým sa do toho dostane, tak to potrvá nejaký ten zápas. Ale môj názor je na tom taký, že keď není v optimálnej forme, tak nemôžeme na ňo všetko hrať. Tak to je dobre, tak nemusíme všetko na ňo hrať, ale všetci týme vedia, že máme tam toho strelca, ktorý dal sezónu predtým 54 gólov, tak jasné, že mu to budeš dávať. Jasné, že mu to budeš skúsiť hádzať, do šanci ho sa snažiť dostať, aby zakončil, lebo tú strelu má podľa môjho názoru veľmi, veľmi dobrú. Má dobrú, len musí trafať bránu. No bohužiaľ momentálne mu to zase tak nie je. Tak ale to je otázka formy. Veríme určite, že sa do toho dostane. Určite je prínosom. Aj z marketingového hľadiska ešte chcem podotknúť, že príchod sama Bučeka, myslím si, že v hokejovej verejnosti v Nitre dosť veľký ošial vyvolal. Tak je to odchovanec vlastne nášho týmu. Myslím si, že asi málo kto čakal, že by sa samo vrátil do Nitry zrovna. Tak hlavne po tej sezóne, čo odchádzal z Nitry, tak nikto nečakal, že by sa mohol zase vrátiť, ale ja som rád osobne, že tu je a že máme hráča takéhoto kalibru v našom týme. Verme, že bude veľkým prínosom a že v polke sezóny sa budeme baviť o tom, že je za tým najlepším strelcom v lige. A ešte by som vlastne sa vrátil na úvod toho zápasu s Novými Zámkami, kde ten zápas pre nás ale nezačal až tak zle, keďže sme vyhrávali 1-0 a prvý ligový gól strelil Tomáš Pobežal. No tam to vlastne bolo z tej... Toto by som chcel inak podotknúť, že mladý Pobežal, proste prišiel pred bránu, vôbec sa s tým nesral, vystrelil, trafil Winkel, 1-0. Akože čo viac dodať? My máme ostatní hráči, ktorí sú aj importy napríklad, tak proste mne to príde strašne také silné, že v kuse vymýšľame, že chýba mi tam tá jednoduchosť tej hre. No Pobežal sa nezlakol čiernych betónov. Takže k tomu nemám asi čo iné dodať. Ale vieme, kde sa lámal zápas s Novými Zámkami, tak vyrovnali sme na 2-2. Boli sme na koni, dá sa povedať. Prišla naša presilovka, kde celý štadión bol nažhavený na to, že ideme do vedenia a bohužiaľ prišla individuálna chyba v našej presilovke, nastala, dá sa povedať, zápas. Dostali sme na 2-3 a už sme sa z toho nepozviechali. No, v podstate toto je ten, o čom sme sa bavili pred chvíľou, že my sme čakali z týchto breakových situácií, že vždy to bola minulé sezóne na Liborovi, že proste prišiel break a 90% úspešnosť bola Libor, že to chytil. Bohužiaľ v týchto zápasoch mu to nevyšlo, z toho sme dostali hneď gól, kde sme my čakali tlak, tak sme gól dostali. Tam sa ten zápas už začal v podstate lámať. Zlomil sa, myslím, že potom v tretej tretine už definitívne, keď nám troška vypenili nervy a hrali sme dosť veľa v oslabení. Myslím, že posledné 4 minúty, neviem, či sme nehrali v 3. Tam sme hrali príliš veľa oslabení, zbytočné fauly. Tam boli fauly, ktoré k ničomu neviedli. Zámky tam išli 2 do 3, 2 do 4 pri mantineli. Spravili sme tam hákovanie, oslabenie, gól v presilovke. No a potom sme sa snažili hrať ešte powerplay pred koncom zápasu. Tak to už bolo podľa mňa za stavu 2-5 sme odvolali brankára, ale to už bola čisto len nejaká skúška, niečo si vyskúšať do budúcich zápasov. Podľa mňa tam už neišlo primárne o výsledok. No pre mňa to bolo v podstate akože nepochopiteľný ťah. Ale prečo? Zober si, že bolo 2-5 ten gól na 2-5 alebo na 2-6 sme dostali do práce? Na 2-6. No na 2-5 sme dostali gól 53 sekúnd pred koncom, takže tam sme už vedeli, že my nejdeme na víťazstvo. Podľa mňa už iba tréneri si chceli vyskúšať, že odvolať brankára, ako zvládneme vlastne na našu powerplay, ale videli sme, že sme ju nezvládli vôbec. No videli sme, že Nové Zámky boli na to nachystané podľa všetkého, lebo mali pekný signál, ktorý hneď využili. Oni vlastne hrali tým, že boli oslabení, hrali hneď vystrelenie puku. Tam vlastne hneď šprintoval ten hráč Nových Zámkov, aby to doklepol do prázdnej brány. Ale v tomto ti budem trošku oponovať, lebo za mňa v domácom prostredí, keď je výsledok 2-5 a vieme, aký je citlivý fanúšik na výsledok, odvolať bránkara a mať ešte väčšiu trpkosť z tej prehry na výsledkovej tabuli 2-6. Tak dobre, tak som rád, že mi oponuješ, od toho sme tu, aby sme sa vlastne porozprávali o tom, podebatili, ale za mňa, aby som z toho nerobil žiadnu drámu. Jasné, nikto nechce. Všetci sme vedeli na štadióne, čo sme boli aj mimo štadióna, že ten zápas prehráme. Takže či už to bude 2-5, 2-6, to je už úplne jedno, v úvode sezóny nehráš na skóre ani nič, ale OK, neberiem ti tvoj názor.
No tak ja to beriem väčšinou, myslím si, že aj fanúšikovia sa tam na seba pozerali, keď prišlo k tej situácii toho powerplay. Ja som to aspoň tak vnímal v tom okolí. Bohužiaľ ja som napríklad čakal aj vyjadrenie z trénerskej strany, že by som vedel, že by okomentovali, že viete čo, išli sme vyskúšať nejaký signál, už sme vedeli, že s výsledkom sa nič nedá urobiť, preto to sme to robili, aby to niekto pochopil. Ale akože doteraz som sa nedozvedel, že prečo sme to, lebo ak bol niekto ozaj taký optimista, že si myslí, že dosiahneme za 45 sekúnd 3 góly alebo 50 sekúnd bol do konca, tak to musí byť ozaj veľký optimista, lebo videli sme, jak prebiehalo 59 minút zápasu. A ešte podotknem, že my sme vlastne v tej situácii hrali v oslabení stále. Zámky hrali 4-3 a pritom ako nám išli v tomto zápase buly, či hrať to na nejaký signál 40 sekúnd pred koncom. Myslím, že to bolo zbytočné a ako my, čo troška, teraz na začiatku sme povedali, že nie sme nejakí experti, ale teraz, že vnímame tú hru. Vnímame troška lepšie tú hru a ten zápas a boli sme na ňom prítomní, tak to až tak neberieme, len keď si niekto menej zainteresovaný pozrie ten výsledok a vidí doma 2-6, tak už to troška bije do očí. OK, ako s týmto môžem súhlasiť, že ten výsledok není určite priaznivý ani lichotivý, keď sa na to pozrie človek, ale stále to bol len úvod sezóny, nikto z toho nerobil drámu, ani nič a tak ako sme povedali, my sme iba fanúšikovia, vidíme to z tohto pohľadu a čo zamýšľali tréneri, tak to vedia iba oni, prečo to chceli vyskúšať. Tak akože ja trénerovi staviaňovi plne dôverujem, akože ja, robiť veľmi kvalitnú robotu, to nikto mu nemôže uprieť. Len mi možno nejako osobne chýbalo to vysvetlenie, že prečo sme do toho išli, do tohto formátu. Jasné, súhlasím. Lebo podľa mňa sa to niekedy aj na tej frustrácii, aj tí hráči to vlastne tak zobrali, keď dostali ten gól hneď vlastne, že z buly a o 3 sekundy alebo o 4 sekundy tam bol gól. No nezobere ti to seba, teda nenadobudneš sebavedomie z toho, že jasné. ideš robiť nejakú formáciu. Ale zabudli sme vlastne ešte krátko pred začiatkom sezóny sme dotiahli Miloša Bubelu na útočníka, čo vlastne vyplynulo z toho, že sa nám zranil Hrnka. V prvom zápase si myslím, že ukázal dobrú robotu, že bol veľkým prínosom. Myslím si, že aj dobre dohrával súboj, aj bol silný na puku. No myslím, že v prvom zápase Miloš bol jeden z najlepších hráčov nášho mužstva. Podľa mňa to plynulo aj z toho, že hral proti svojím vlastne. Áno, mal motiváciu. Mal motiváciu. A ja osobne som celkom rád za príchod Miloša do nášho tímu. Ja osobne som tiež rád, lebo doteraz, keď si pozrieme všetky tie importy, aj tých hráčov, aj tých zahraničných, boli nižšieho zrastu. On je podobný hráč, možno reagovali sme asi aj na vývoj situácií v našom tíme, kde sa nám zranil Tomáš Hrnka a Miloš je podobný hráč. Nie asi, ale určite. Asi určite. A Miloš je podobný hráč ako Tomáš Hrnka, možno troška menej silovejší, podľa mňa Hrnka to hrá troška silovejšie, ale uvidíme, ako sa chytí, 4 kola sú iba za nami a za mňa fajn, uvidíme, ako to sa to vyvinie. Ja si myslím, že tiež prínos výškovo dobrý, váhovo dobrý a mal som pocit, že chcel bojovať aj v tom prvom zápase, že nebral to tak, že dobre, skončil som tu, mal ozaj násadenie v tom zápase a hlavne ten Poprad bol asi pre neho tá motivácia. Ja som nejaké veľké očakávania od neho nemal. Bolo to také nutné doplnenie kádra, pretože zo slovenských hráčov moc voľných na trhu nebolo. Ale teda prvý zápas mi určite ma pozitívne prekvapil, najmä v dvojičke s Gatesom sa mi veľmi páčil na krídle. Na poslednom zápase už nastúpil na centri. Mne sa viac páči na krídle, uvidíme, ako to bude ďalej. Tak to, že ostal na centri, myslím si, že je dôsledok toho, že tie buly nám absolútne nevychádzajú. Ani nie tak buly, ale reagovali sme. Ale akože jasné, buly nám nejdú úplne podľa mňa až tak, ako by sme si predstavovali, ale reagovali sme skôr na výpadok podľa mňa Gila. Gil, očakávame od neho, že vlastne že z budúcej sezóny sa dopracuje k rovnakým výkonom ako tejto, bohužiaľ sa nám hneď zranil. No nevieme síce, aké to je vážne, ale tak dúfajme, že bude čoskoro hrať a od Sahira poznáme ho z minulej sezóny, vieme, aký to je hráč. Podľa mňa jednoznačne center číslo 1. Za mňa, teda aspoň to je môj osobný názor. No áno, my máme byť ten povestný čapovač vlastne k Búčekovi na tie jeho... No oni dvaja, keď sa zohrajú, tak podľa mňa to môže byť veľmi úderná dvojka, ale treba nájsť niekoho k nemu. Ja by som ti tu možno troška oponoval, pretože ako sme videli v poslednom zápase, nechcem teda predbiehať, ale v poslednom zápase, keď Samo dostal do formácie Bajteka s Hrnkom, tak podľa mňa jeho výkon išiel hore. Ja si myslím, že nechcem v žiadnom prípade trénerovi vstupovať do nejaké zostavy, ale myslím, že aj v minulosti sme sa o tom presvedčili, lebo najlepšie Samové sezóny boli práve vo formáciách s takýmito typmi hráčov. V prvej sezóne, ktorej gólovo explodoval, teda hral s Daliborom Bortňákom a Braňom Rapáčom. Vlastne dvaja robotníci a jeden strelec, ako sa oni sami nazvali.
A presne to tak vyzeralo, že vlastne oni na neho vyhrávali tie súboje, ako sa hovorí, robili na neho a on tam dával tie góly. Potom, keď sa vlastne vrátil v ďalšej sezóne zo Zlínu, tak ja myslím, že sme tam skúšali s ním Blackwatera so Slovákom a už to nebolo až také dobré. A v predminulej sezóne explodoval takisto gólovo a najmä teda najviac sa mu darilo podľa mňa v play-off, respektíve už tomu koncu sezóny, ako to u neho býva zvykom, ale vo formácii s Buncisom a Krivošíkom, čo sú podobné typy. Teda Krivošík nie je až taký robotník, ale dokáže tie súboje primantelne vyhrať. Buncis bol typický sílový center a samo by to stačilo. Čiže možno tou kreativitou to práve to, čo sme videli v tých prvých dvoch zápasoch, že sme to na neho moc tlačili a možno práve vyhovať bude skôr nejaké takéto zloženie, ako to bolo teraz s Bajtekom s Hrnkom. Tak v tomto sa asi určite zhodneme, Samo by nemal mať pri sebe, lebo takto stavať formáciu, že máme minimálne 2 zakončovateľov vo formácii, kde je Samo Buček, je aspoň podľa môjho názoru kontraproduktívne. Ale akože dá sa, keď sa pozrieme na to takto, tak je to pravda. Že vlastne v tej našej sezóne, keď sme skončili na 2. mieste, že sme prehrali finále so Slovanom, tak Samo hral s Buncisom a s Krivošíkom. Tak. Čiže podobné typy hráčov, ako dohrával zápas s Michalovcami. Ale nemyslím si, že teraz bude hrať tento zápas, že bude hrať teraz ďalšie zápasy s Hrnkom a s nejakým iným hráčom ako Bajtek alebo Lacka, s takýmito robotníkmi, to nazveme. Ja si myslím, že určite bude hrať s kreatívnym centrom, ako je Sahir, možno Gates. A k ním niekto, kto dokáže vyhrávať tie puky primantilné. Kľudne aj Hrnka napríklad. Jasné, no môžeme rovno premostiť k tomu zápasu vlastne, čo už bol posledný s Michalovciami. No ešte sme vynechali Mikuláš vlastne. Dobre, ale poďme tak, že správame, že domáce, rozhodníme si domáce zápasy. Dobre, okej. Jak boli posledný zápas s Michalovcami. Tam sa teda jasne ukázalo, že v podstate nám pomohlo, že asi Sahir Gil bol zranený, museli sme trošku viac kombinovať tie formácie a ukázalo sa hlavne v tretej tretine, že to zloženie, kde nikto asi neočakával od Hrnku, že bude v 100% forme, tak myslím si, že jeho bojovnosť a tak, jak bojoval za Nitru v tom zápase, že ozaj chcel nakloniť ten zápas na svoju stranu. V konečnom dôsledku, keď trošku predbehnem situáciu, na konci sme kľudne mohli brať aj 3 body, mali sme tam tlak a myslím si, že tam sa ukázalo, že vlastne to srdiečko toho Hrnku, že sa snažil vlastne bojovať do poslednej chvíle. Toto mi napríklad, ja trošku aj predbehnem, mne toto chýba pri tých importoch. Nedem ich teraz výkonnostne hodnotiť. Idem o to, že je tam rozdiel, že kto má aký vzťah k tomu klubu. Je vidieť aspoň za mňa, že niektorí tí hráči, jak sú Bajkov, alebo jak je Griffin, to je aj vidieť proste aj k tomu postoju k tým fanúšikom, že nemajú až taký záujem. My sme boli aj dokonca na tom zápase v Liptovskom Mikulášej. My sme sa tam boli pozrieť, tiež to bol nešťastný zápas, ale proste aj pri tej rozlúčke s tými fanúšikmi, to bolo vidieť, že tí amici, kvázi jak ich my nazývame. Tak oni ešte prakticky nemajú nejaký vzťah, sú tu krátko, nemajú nejaký vzťah podľa mňa k tým fanúšikom a vytvoriť si ho podľa mňa dokážu. Máme príklady Blackwater alebo La Liberté, ako tu zanechali stopu a ako ich fanúšikovia dodnes nad nich spomínajú. Čiže tomto by som nevidel až taký problém. Ale by som sa chcel vlastne vrátiť k tomu Hrncovi, lebo ako mňa veľmi prekvapil na ten zápas. Ja som od neho úprimne neočakával nič, videl som, že Sahir je zranený, tak som si povedal, že ale Hrnec ma veľmi pozitívne prekvapil v tom zápase, že bol síce po zranení, ale myslím, že veľmi slušný zápas odohral a nakoniec aj vybojoval puk pri mantineli, vyhral súboj, z ktorého sme vyrovnali na 2-2. Áno, ja asi pamätáš, že jak sme boli spolu na zápasoch v príprave, tak ja som hovoril, že môj taký subjektívny názor bol, že už podľa mňa ten Hrnka bolo na ňom vidieť, že už není taký rýchly, výkonnostný a mal som aj obavy k tomu, že či bude mať výkonnostne ešte na tú extraligu. Hneď mi to ukázal vlastne po zranení, jak nastúpil, že bojoval do poslednej chvíle, čiže berie môj názor späť z prípravy. On vôbec nevyzeral, že je po zranení. On vyzeral, ako keby naskočil do zápasu play-off pred 2 rokov. Podľa mňa Hrnka bol jednoznačne jeden z najlepších hráčov v tom zápase a to sme od neho teda po zranení nečakali, pretože aj v tej príprave možno sa ťažšie rozbiehal. Nevieme, aké je to jeho zranenie vlastne. Či ho limituje, lebo aj minulú sezónu dosť vynechal, áno. Či ho nejako to zranenie limituje, alebo v akej časti ho limituje. Takže, ale ten výkon bol veľmi dobrý. No bolo tam hlavne to srdce, že vážne, že bojoval. Tak to je to, že tu hrajú vlastne, sme radi, že tu hrajú naši domáci chlapci Nitrančania, ak sa vrátil Marek Slovák, hrá tu Tomáš Hrnka.
Čiže na takýchto chlapcoch musíme stavať aj teraz, keď sa nám nedarí. Mali by byť lídri v kabíne a ukázať, že vlastne čo to znamená hrať za Nitru. Určite áno. A každý určite očakáva od Mareka Slováka o mnoho viac z tej hre, ktorú zatedy nám neukázal, alebo proste nemá ešte tú ideálnu formu, tak jak sme boli na neho zvyknutí. Zase treba si aj objektívne povedať na druhej strane, že nemôžeme porovnávať hráča, ktorý tu mal pred 5 sezónami inú sezónu, ako teraz vek tiež človek nezastaví. Do tohto ti skočím, prepáč, že som sa chcel tomu vyjadriť, lebo som zachytil celkom kritiku na Mareka Slováka. Môžeme si povedať, že jasné, není tá jeho forma na začiatku sezóny excelentná, alebo výborná. Ani ideálna. Dostáva sa do toho pomaličky, ale veľa ľudí čaká od Mareka, že tu bude robiť body, ako keď tu hral v sezóne 2021, že v 50 zápasoch urobil 49 bodov, že vlastne sme stavali na ňom mužstvo, dá sa povedať, že bol prvý, druhý center. No ale treba povedať, že čas pokročil a aj keď sa teraz vrátil z Košíc, tak prichádza s inými úlohami. Nečakáme od neho, že bude robiť bod na zápas, teda aspoň ja osobne. Už nečakám od neho. Mohla naznačiť minulá sezóna v Košiciach, že čo asi od neho budeme očakávať. Ani tam nehral pri prvých dvoch formáciách. Hral tam tretiu formáciu, tak ako hrá aj teraz u nás tretiu formáciu. Do toho ti trošku skočím. Zas porovnávať kvalitatívne prvé dve formácie, bohužiaľ musím to tak povedať, Košice mali minulý rok veľmi silné prvé dve formácie. Myslím si, že my až takú tú veľkú kvalitu nemáme, tiež sme limitovaní nejakým rozpočtom, ja to chápem, ale nikto nám nepovedal teda, že čo od neho očakávame v tej sezóne. No, podľa mňa prepáč, že som zase skočil ti do reči, ale podľa mňa očakávame od neho jednoznačne pozíciu tretieho centra a miesto na presilovke, dajme tomu druhej, prvej, to už je jedno, lebo máme dvoch centrov, s ktorými určite počítame do prvých dvoch formácií, a to je Gill a Gates. Čiže nemyslím si, že jedno z týchto dvoch hráčov Čibino vytlačí. Tak uvidíme, akú budú mať sezónu, tieto importy. Sami vieme, že nie každému môže sadnúť štýl Henry a podobne, ale no, ja to poviem za seba. Mne chýbalo proste po tej príprave tá konzultácia alebo nejaké vyjadrenie, že aký formát hry chceme hrať, že prečo sme týchto hráčov doniesli a tak ďalej. Toto mi nejako chýbalo a myslím si, že osobne, že k tomu Čibinovi aj chýbajú hráči. Že proste chýbajú... Ale on hrá s Renkom, proste oni sú podľa mňa zohratí. Oni sa poznajú celý život, vyrastali spolu. No ale nesmie byť Hrnka zranený. No však jasné, ale tak to neovplyvníme. Ale ide mi o to, že Marek má už 35 rokov, on sa vrátil do Nitry, podľa mňa dúfam, teda ja si aj prajem, aby tu dohral kariéru, lebo bavíme sa o hráčovi, ktorého môžeme nazvať, že je legenda nitranského hokeja. To by som sa ani nebal, podľa mňa on má veľký vzťah aj k fanúšikom, aj k samotnému klubu. Jasné, ale ide o to, že nepríde mi úplne fér hodnotiť teraz na základe prvých 4 zápasov a taký hejt na neho, lebo on má už 35 rokov, akože nechcem povedať, že patrí do starého železa. Ale už minulú sezónu v Košiciach urobil 48 zápasov v základnej časti 22 bodov, čo dajme tomu, že je pol boda na zápas. A ja osobne od neho v Nitre neočakávam viac. Ja si myslím, že on mal prísť do Nitry aj nejaké líderstvo priniesť do kabíny, aj keď samozrejme kapitán je Braňo Mezej, ale to neznamená, že keď máš C-čko, tak je iba jeden líder, Braňo. Tam sú podľa mňa viacerí líderi, kľudne to môže byť Marek Slovák alebo Tomáš Hrnka. A ja očakávam od neho presne to isté, možno čo hral v Košiciach. Vieme, že v Nitre sa mu podľa mňa vždy darilo najlepšie, či už hral vo Zvolene alebo v Košiciach teraz, to je jedno, ale on má vzťah k tomuto klubu, k tomuto mestu, je domáci hráč, čiže Nitre sa mu podľa mňa vždy darilo viacej, možno dáva niečo viac extra tomuto týmu, ale ja osobne od neho neočakávam, že už robí bod na zápas. Ako si teda spomenul aj tú vec vlastne s tou bojovnosťou, tak toto sme sa bavili, že od tých legionárov to troška ťažšie dostaneš, takže práve preto ja myslím, že keď už aj sa mu hoci ako nebude dariť, tak tých domácich hráčov si musíme chrániť, podržať a nejaká kritika na nich je myslím, že prehnaná a aj zbytočná, pretože keď už nebudeme mať týchto domácich hráčov, tak potom tú bojovnosť budeme ťažko hľadať. To je presne tak, ale ja zase, to je možno taký môj názor, že ja ozaj od toho sama som očakával možno aj lepšiu do sezóny a tak ďalej. Dobre, ja chápem, že mal nejaké zranenie, potrebuje sa do toho dostať a tak ďalej, ale mne osobne akože je problém v tom, že tak, jak bol prezentovaný aj Samobuček, že proste prišiel highlight proste celej sezóny pred prípravy, že podarilo sa nám, však samotne pán Kovačík povedal, že vlastne u nich bol gro vybaviť to, aby Samo sa vrátil, aby sa teda rozohrával v Nitre a tak ďalej. Sami to priznali, že na tomto vlastne stávali, čiže aj najväčšej úsilia si venovali tomu, aby ho sem dotiahli. Ale proste myslím si, že či ja ako fanúšik, alebo aj ostatní fanúšikovia, alebo aj samotní tréneri, ktorí možno mu dávajú viac času na to rozohranie, ale aj to vedenie proste bralo sama toho, aby bol rozdielovým hráčom.
Je to už iba na ňom, či sa mu to podarí aj tejto sezóne. Určite talent má a tak ďalej, ale ako vieme, niekedy môžeš mať talent, ale proste sezóna ti nevidie. Môžu sa ti prísť stále komplikácie. A poďalšie je to, že on má už obrovskú tú nevýhodu, že už ho každý pozná. Že proste každý ten tým si bude dávať na neho pozor. Tak ja myslím, že on sa vždy rozbiehal troška pomalšie a tá forma jeho gradovala ku koncu sezóny a vlastne preto sa on vždy aj rozhodne vrátiť naspäť domov, pretože vie, že tu ho poznáme a že ho tí tréneri podržia, aj keď sa mu dariť nebude. Kdežto vieme, ako to bolo vo Fínsku, že vlastne po 10 zápasoch, dajme tomu jasne. Skončil, pretože sa mu nedarilo a tam ho vlastne tí tréneri nepodržali. No ja si osobne myslím, že aj to posledné angažmán Trinci, proste tak, jaká tam bola kvalita v tom kádri, ani ten výber mu možno asi tak nesadol. On by potreboval proste viac toho času na tom ľade. Áno, presne tak, on nemôže ísť hrať do týmu, kde bude hrať štvrtú lineu. Tam on body nespraví. On je hráč do presiloviek, do prvých dvoch formácií a tedy tomu týmu vráti naspäť tú dôveru. Vlastne nechápem jednu vec, prečo ho stávame na oslabenia, keď teraz sa bavíme o tom, že je to hráč do prvých dvoch formácií a na presilovky, pretože v niektorých tých momentoch mi prišlo, že chce aj v oslabení útočiť a potom vlastne sme tú celú štvoricu mali rozhádzanú v oslabení, ale to už... To už je asi moc detálne, možno by som to uzavrel to už tak, teraz sa tváriš ako odborník. A možno by som to aj iba tak uzavrel v krátkosti, že možno tam chceme hrať možno nejaké breakové situácii, ale bohužiaľ, povedzme si na rovinu, momentálne tá rýchlosť ešte už sama není taká, aká by mala byť, že aby sme reálne tie breakové situácii vedeli tvoriť. Toto je napríklad rozdiel, ak si pamätáme zápas s Novým Zámkami s Rojom. Proste tá rýchlosť, ktorú on mal v tom zápase, bola rozdielová. To bolo vidieť aj na tom puku, že bol rýchlejší. Jasné. Ale zase sme odskočili, chlapi, tak poďme naspäť k tomu zápasu s Michalovcami. Tak čo k tomu zápasu povedať? Za mňa, čo sa týka, ja som išiel z dvoch dôvodov. Jednak, že hra Nitra, druhá, že príde Daugavins. Proste najväčší import v tejto sezóne. Osobne pre mňa Daugavins sklamaním. Čakal som od neho vácej, aj keď mal prekené prihrávky, ale bohužiaľ sklamaním. Myslím si, že tam to bolo vidieť rovnako. Nitra stavia na Bučekovi, tvoriť bude Buček. Michalovce presne to isté, prišiel Daugavins, všetko hráme na Daugavinsa. My sme tam mali aj takú vtipnú príhodu, ja som sa tu s Maťom bavil na hokeji, a sme sa tam bavili, že ten Akolaste, že až tak výrazný není, to neviem, či som nepovedal po prvej tretine alebo podobne, ale potom sa ukázalo, že mal najlepší asi Einstein aj z celého týmu pomaly a ozaj to tam akože hral celkom útočný hokej pekný. Áno, obranca číslo 1. Ale ja som si hovoril, že pre Boha, že čo to je za import, že... Ako tu fakt importí Michaloviec, neviem, či ich môžeme moc porovnovať s našimi. Najmä Pearson a mne sa páčil Hert. Áno. A tí vyzerali dobre a myslím, že aj postavenie, nebudeme sa moc teda baviť o superoch, ale myslím, že postavenie Michalovec v tabulke bude niekde úplne inde, keď sa títo hráči troška rozohrajú, áno. No, ale povedzme si to tak, že ja osobne som si myslel, že to bude veľmi ťažký zápas pre Nitru, hlavne po tom výsledku, čo som videl na Slovane. To som si ale to som dobre, keď som videl ten výsledok najprv na tom Slovane, tak som nevidel reálne, jak ten Slovan hrá. Čiže to bol veľmi skreslený výsledok. A myslel som si ešte aj o tom, jak prehrali teda tú otočku s tou Spiskovnou Sou, že oni prídu nabudení, že proste idú brať body. No ja osobne som išiel na tento zápas s Michalovcami ani nie, že nijak som tam išiel. Išiel som tam, že nevedel som, čo mám od toho zápasu očakávať, lebo Michalovce kvalitatívne ešte sú podľa mňa silnejšie ako minulý rok. Vieme, akú sezónu mali minulý rok. Podľa mňa ich importy sú skvelé. Boli silní na puku. Videli sme na tej presilovke, ten Akolaste to tam posielal, jak sa len dalo. A sme akože pre 2 body iba za Michalovcami a bod za Slovanom, to by som bral ináč pred sezónou. Áno, akože takýto úvod sezóny, hlavne čo sa týka tých mien mustiev, že nikto by asi neočakával. Osobne ja som bral za outsider, dobre, Humene asi každý bere za outsidera v tej lige. Bohužiaľ proste je to nováčik v lige, nemá ani ten rozpočet taký, aby mohol hrať tie popredné priečky, aj to ukazujú prvotné výsledky, ale osobne som čakal, že napríklad Nové Zámky budú na tom horšie. No Nové Zámky majú výborný štart do sezóny, to si môžeme povedať. Ale poďme naspäť k tomu zápasu s Michalovcami. Vlastne vyhrali sme ho 3-2 po predĺžení. Podľa mňa zaslúžene prvýkrát, hlavne kvôli tretej tretine. Áno, povedzme si úprimne, že tretiu tretinu to bol výkon, že sme si zaslúžili tie body. Prvé 2 tretiny, ten výkon zase bol taký, aký bol. Držal nás tam Nibor Kašik. Musíme si povedať, že nás podržal. Ako sme povedali, že vlastne v tých prvých 2 zápasoch to nebol ten Kašik, ktorého sme si pamätali z minulej sezóny, tak tu bol späť starý dobrý Libor a
vlastne on svojimi zákrokmi nás držal stále v hre na rozdiel jedného gólu, nakoniec sme dokázali teda vyrovnať a ja myslím, že ešte na konci stavu 2-2 tam oni tam, alebo to bolo ešte zo stavu 1-2, tam trafili tyčku, no neviem, či to nebol bok tyčky, akože bok žrdia, aby sme boli objektívni, ale akože tam... No v každom prípade nás akože veľmi podržal. Ako som hovoril na začiatku, že mu nevyšli podľa mňa tie prvé 2 zápasy, tak v Mikuláši sme síce prehrali, k tomu zápasu sa ešte dostaneme, ale už tam ukázal pár dobrých zákrokov, ale myslím, že ten zápas s Michalovcami bol fakt naspäť starý, dobrý Libor, ano. Čo vlastne od neho očakávame. Presne tak, no s tým vlastne myslím si, že aj celé vedenie, aj tréneri očakávajú, keďže sme stavili na brankárskú dvojicu, akú máme. Či to je dobrý krok, alebo není, to je na dlhšiu diskusiu, ale je vidieť, že proste staviame hrotovo na Liborovi, že proste aby odchytal väčšiu časť sezóny a veríme, že mu tie výkony z minulej sezóny sa vrátia naspäť, tak ako ich preukázal už v poslednom zápase proti Michalovciam. To k tým brankárom, keby len tak v krátkosti, tak videli sme minulú sezónu, že síce sme mali 2 vyrovnaných brankárov, ale zrazu, keď ani jeden, ani v druhý nebol v tempe, tak sa nedarilo ani jednému, ani druhému a museli sme siahnuť po Liborovi a vlastne teraz myslím, že sa vraciame k tomu konceptu ako pri našich najúspešnejších sezónach, že vlastne sme to ťahali s jedným brankárom a s jedným nejakým domácim odchovancom, neviem, spomeniem si Mišo Valen s Feďom Foltánom. A potom vlastne pred playoff prišiel nejaký brankár skúsený, ako napríklad Vlastol, ako si už vlastne spravil trošku väčšiu konkurenciu. Jasne. A taktiež to bolo Ivan Cowley s O'Connorom. Takisto vlastne celú sezónu sme tam mali dvojku. No, dobre, ja by som k tomu dodal takto, že myslím si, že minulú sezónu ten koncept bol nešťastne nastavený v tom, že my sme mali vlastne 2 legionárskych brankárov. Keďže vieme, že máme v lige obmedzený počet legionárov, doplatil na to bohužiaľ či jeden aj druhý brankár. Lebo keď mne to aj tak prišlo vlastne už aj minulú sezónu, keď jeden brankár nebol ani na tej striedačke, čiže ani nežil s tým mužstvom, musel byť na tribúne kvázi. A teraz nedarí sa mu, bolo tam vidieť tá deka minulej sezóny, nechcem sa nejako k nej presne vrácať, ale bolo proste vidieť, že tým brankárom už psychicky to nevyhovalo, že už oni boli už psychicky dole. Oni mali svoju kvalitu, to nebolo o tom, že že by neukázali nikdy nič. Oni proste mali svoju kvalitu, ale nemali takéto sebavedomie v tom chytaní. Tak, prišiel Libor, ktorý proste prišiel s čistou hlavou, nemal čo stratiť. On proste prišiel do toho, že nemal čo stratiť. Vedeli sme, akú má situáciu v Zlíne, prišiel do Nitry, on sa famózne chytil. Famózne. A myslím si, že klub dobre nastavil to, že máme jedného legionárskeho brankára, ale podľa môjho názoru treba dávať aj priestor mladým. Ja som za, ale sú tie situácie, že dostaneš 2 rýchle góly, ty ako tréner teraz nevieš, čo robíš. Vystriedam brankára, nevystriedam. Proste ide o to, že myslím si, že klub by sa mal posilniť ešte na tejto stránke, že jedného slovenského kvalitnejšieho brankára. Ja som bol osobne prekvapený, že sme napríklad nesiahli po Mišovi Valentovi. Vedeli sme, že končí, lebo tam nesúhlasil s novým vedením Liptovskom Mikuláši. Ťažko povedať, to iba polemika moja. Ale myslím si, že by určite prijal rolu sa vrátiť do Nitry. Možno áno, možno nie, ale pokiaľ vieme, tak celkom slušný plat si pýtal, si spomínal, nie? No, plat má veľmi slušný a vieme, že Žilina si to môže dovoliť, ale akože myslím... Napríklad Žilina má celkom dobrú brankárskú dvojicu aj na Extraligu. Áno, tak akože povedzme si na rovinu, že ešte jeden taký dodatok k tejto lige začiatku. Je veľké šťastie pre všetky týmy v Extralige, že Humenné postúpilo a nie Žilina. Lebo Žilina by nehrala, určite by nehrala takéto priečky, ako Humenné bude hrať. Žilina bola proste postavená na tom, že chce Extraligu hrať. Ja som osobne prekvapený, že toho majiteľa to stále drží, že chce postúpiť do tej Extraligy, lebo bavíme sa o tom, že to sú obrovské peniaze, ktoré do toho leje a vieme o tom, že Žilina není zrovna hokejové mesto, že by tam vedeli žiť s fanúšikov, jak my v Nitre a podobne. A keby bola Žilina tento rok v lige, no bol by veľký problém. Už aj my by sme sa inak na to pozerali, lebo teraz stále si môžeš povedať, že OK, nevyšiel nám úvod, môžeme si povedať, že dobre, však Humenné nič nenahralo, príde zápas Humenný, s ním sa odrazíme a tak ďalej. Ja osobne som mal takú koncepciu už po prvých 3 zápasoch, čo som videl, no ešte, že Humenné v lige, nebudeme sa tak trapiť a strachovať, jak minulý rok. Ja myslím, že Žilina je problém už aj v prvej lige, pretože oni majú vlastne 2 formácie extraligových hráčov, ktorí pri našej slovenskej základni a pri obmedzenom počte legionárov chýbajú v tej lige. Títo hráči by kľudne mohli hrať v hoci ktorom týme, by si našli svoje uplatnenie. Samozrejme. No ale vidíš to, že niečo robí asi dobre tá Žilina, že tí hráči tam chcú ísť aj hrať druhú ligu proste, ale... Tak no, Žilina má hlavne podľa mňa posledný rok, pokiaľ máme správne informácie,
tak posledný rok je priamy postup a zostup, takže Žilina má podľa mňa... To ešte uvidíme, není to No, není to isté, ale tak ale... hovorí sa o tom, šušká sa o tom, takže Žilina má, dajme tomu, posledný rok šancu priamo postúpiť do ligy, čiže minulý rok im to na prekvapenie všetkých nevyšlo. No tam to bolo nešťastné, že vlastne oni na tie nájazdy nepostupili, lebo oni vlastne otačali tú sériu, oni boli jednoznačne na koni, dokonca tam prišiel brankár Durný do Humenného, ja som brankára Durného videl aj za Trenčín chytať, keď Trenčín mal výluku, bol som tam na zápasy, keď Nitra hrala Dubnici, a proste brankár Durný ma nepresvedčil tým, jak sa z neho robila superhviezda po majstrovstvách a podobne. A no, prišiel do Humenného a vychytal nájazdy, no. No dobre, chlapci, ale poďme späť Nitre. O Žiline stačí. Áno. Takže dobre, tak ten zápas s Michalovcami sme vlastne vyhrali nakoniec 3-2 po predĺžení, keď sme sa cca 5 minút pred koncom vrátili do zápasu o body, keď Samo Buček vyrovnal po podľa mňa super robote Tomáša Hrnku pri mantineli. A nakoniec sme ho teda rozhodli predĺžení, podľa mňa zaslúžene, lebo zaslúžili sme si to. Hlavne ku koncu tretej tretiny sme podľa mňa išli na 3 body. Siahali sme určite na 3 body. Siahali sme na 3 body, tam sme sa nesťahovali vôbec, že ideme hrať udržovacú taktiku. Čiže podľa mňa konečne prvé zaslúžené body, konečne sa nitriansky fanúšik potešil. Ale poďme si ešte prejsť vlastne ten zápas v Mikuláši, kde sme tiež boli osobne pozrieť. Ja by som tam chcel ešte podotknúť, že my sme cestovali do toho Liptovského Mikuláša a chcel by som sa poďakovať na navigácii od Google, ktorá veľmi dobre naviguje. Tak išiel si niekedy po nejakej nespevnenej štrkovej ceste cez stavenisko, kde bagrista ti kýval? Áno, tam akože kopali základy na most a ja som tam išiel na oktávy. Nešli sme... No my sme sa chceli paradoxne akože vyhnúť zápche, áno. Nešli sme cez Donovali a cez Čertovicu, tak sme išli smerom na Martin. Áno, chceli sme srnky asi chytať, alebo neviem, no. Dobre, ale došli sme vlastne do Mikuláša. Tam nám hneď oznámili, že budeme mať meškanie v zápase. Čo nakoniec nebolo. Došli sme na štadión, čo ma prekvapilo, bola totálna kosa na štadióne. No, minus 20 stupňov, lebo ešte k tomu by som premostil. So zápasom v Poprade, ja som mal pocit, že som na kúpalisku. Tam bolo také teplo, také dusno na tom štadióne. Teraz prídeš do Liptovského Mikulášu. Do mrazničky, akože ideš si zobrať, ja neviem, vysmažaný si otvoríš mrazničku a to isté ťa zažilo v Liptovskom Mikuláši. Aj tá atmosféra zo začiatku, no bolo to také divné, mal som pocit, že som prišiel na zápas, ja neviem, v osmanskej kategórie. Tak my sme tu mali 28 stupňov v Nitre a v Mikuláši bolo 20, na štadióne teda z tých spomínaných minus 20. Neviem, či sme dobre zvolili aj teda oblečenie v krátkych nohaviciach na takýto štadión. Neodporúčame ísť, ale tak nakoniec sme to prežili. Bolo tam nejaké zahrievacie pivo, takže... Áno, ja musím povedať, že mňa na úvod upútala multimediálna kocka v Liptovskom Mikuláši. No, treba povedať akože úprimne, že určite kvalitnejšia ako v Nitre. Je menšia, ale ako rozlíšením sa bavíme. Rozlíšenie je určite lepšie. Hej. Bohužiaľ, grafik tam zvolil to, že keď si chcel vidieť, my sme boli v sektore hostí a keď bol nejaký trest nahodený na časomiere, tak musel si zísť 5 schodíkov dole alebo 5 hore, aby si videl, koľko je čas do konca. Ale poďme rovno k tomu zápasu, kde vlastne sme ho podľa môjho názoru mali rozhodnúť v prvej tretine. Lebo mali sme tam presilovku 5-3, mali sme tam ďalšie presilovky, opäť sme ich nevyužili, lebo tie presilovky nám zatiaľ nejdú. No podľa mňa to ani neboli presilovky. No ale keď máš 5-3... My sme papierovo... 5-2. Pozor, tam došlo... Ale to nebola tá skrátená potom? Neviem, ktoré to presne bolo. To bola tá skrátená. Mali sme aj takú situáciu. Mali sme takú situáciu, áno. Paradoxne, čo by každý čakal, že to využije, tak my sme hrali strašne komplikované tú presilovku. A my sme mali problém sa dokonca v niektorých momentoch udržať v tom pásme v tej presilovke, to si treba pravdu povedať. A hlavne musím ešte povedať jednu vec. Tam bolo vidieť, že to mužstvo každý zápas inej zostave nastupovalo a tá súhra v tých presilovkách nebola žiadna. Ale že žiadna. Tam viac menej aj už tá deka zase sme sa zahalovali viacej a viacej tou dekou, najmä po tej nevyužitej presilovke 5-3. Za minútu, 2 tam dostal Mikuláš presilovku, ktorú využil za 12 sekúnd. Toto ťa psychicky neposilní a... Tam sa ukázalo, že ty do toho stupín, tam sa ukázalo proste Martin Revaj v tej presilovke. Tam sa hlavne ukázalo to, že on je síce tlstý. Bohužiaľ to není ten, ktorého sme ho poznali z 20-ky a tak ďalej. Ale v hlave to má stále. V hlave to má v tom, že tie prihrávky, jaké načapoval on tie prihrávky proste s tou presnosťou. On to má v sebe práve, on je najviac využiteľný pri týchto situáciách. To bolo, ale keď si spomenieš, keď mal 20 rokov na majstrovstvá 20-ročných, tak on bol najlepší v tomto. Akože samozrejme, on keď začínal... Bol rýchlejší, jasné, keď začínal tú kariéru, lebo môžeme povedať, že jeden z najväčších talentov slovenského hokeja. Áno. Ale vidieť, že stále tú techniku a ten rozum, to hokejové IQ má neskutočné a vie to načapovať tým spoluhráčom. No to je akože tú presnosť tých prihrávok. Ako my sme dostali 2 identické góly v presilovke.
to isté, čo urobili v prvej presilovke, z tej istej situácii, z rovnakého signálu sme dostali druhý gól. Vôbec sa naši obrancovia z toho nepoučili, bohužiaľ. Tak aj naši útočníci by si z tohto mohli zobrať príklad, pretože my sme tie presilovky hrali strašne staticky a potom, prišiel tam Revaj, natiahol na seba 2 hráčov, vymyslel krížnu prihrávku 0-1. No, a však mu treba zase povedať, že aj Javcin to krásne trafil. Áno, však trafil to pekne, nakoniec nám dal hat-trick, ale treba povedať, že keď tak, ako ešte sa vrátim k tomu zápasu s Mikulášom, ale keď tak mám globálne povedať, tak veľmi na začiatku sezóny sa trápime s vytváraním šancí. To je vidieť, že tomu mužstvu to zatiaľ nejako extra nejde. Bolo vidieť aj, že ten prvý gól Mikuláše, vlastne čo sme znižovali na 1-2, bola, nechcem povedať, že náhoda, tam Bača to strieľal od modrej čiary, o mantinel pekne pred bránkovisko, ale bolo to také upracované, že Griffin to doťukol vlastne do brány, kde si nepokryl puk domáci brankár. A príde mi, že tie zápasy prvé 4 sú... Dávame 2 góly na zápas, keď si takto zoberieme. Efektivita je veľmi slabá. Čiže treba toto zlepšiť, zjednodušiť určite presilovky. To je to, že... To aj tréner Stavenia bol na to rozčúlený, keď si spomínaš na jeden rozhovor s ním, že sa venovali veľa času presilovkám, oslabovkám, ale zatiaľ nám to nefunguje, bohvie ako. No on spomínal vlastne v tom rozhovore, že oni trénovali niečo celú prípravu a že proste tí hráči to neodvádzajú. Lebo ja neverím tomu, že niekto trénuje takto, že aby ste hrali presilovky. Proste toto určite nie je o tom, že niekto chce takto hrať tú presilovku. Tam ide o to podľa mňa, že ten hráč príde na ten ľad a nerobí to, čo sa od neho očakáva. A už keď aj nechcem robiť to, čo sa od teba očakáva, nejaký signál, tak to hrám jednoducho. Proste idem cloniť pre tú bránu. Však z toho sme mi dali vlastne 2 góly tomu Liptovskému Mikulášu. Tam sa to náhodne odrazilo, z toho sme mi dali gól. A takto to, týmy, ktoré nemajú kvalitu, to takto hrajú. Proste hrajú to od modrej, nahádzajú to a proste z x striel ti tam musí niečo padnúť. Ale keď to chceš do nekonečna proste kombinačne a sám seba prekombinuješ, tak bohužiaľ z toho gól nedáme. Jasne, my sme v tých presilovkách vyzerali strašne v krči. Ono možno to je dôsledok práve tej prípravy, že my sme prípravu hrali každý zápas v inom zložení a takisto tie presilovky neboli v takom zložení, ako už boli priamo v lige, ale tu podľa môjho názoru, keď sa mi raz nedarí, či už v tom zápase, alebo v 3 momentálne, to bolo v našom prípade po sebe tie presilovky, tak to tam hádžem z každej možnej pozície a snažím sa dať tie povestné špinavé góly, ktoré sme nakoniec vlastne aj 3 dali. Aj keď... Áno, aj keď ten tretí bol už iba taký... Tak tretí gól bol taký, že vlastne tiež tam dával... Konsolidovali sme skóre. Sahír dával krížnu prihrávku, kde to vlastne obranca Mikulášu zblokoval a Miloš to zavesil do vinkla. A možno brankár už ani nechytal, už sa videl šatní. Tak to už bolo pred koncom pár sekúnd. Áno, bolo to 5 sekúnd, tuším, pred koncom. Neviem presne koľko, ale bolo to pred koncom. Ale ja by som chcel povedať ešte jedno to zápase. Ja som videl, bola tam inak celkom pekná účasť fanúšikov na Liptovský Mikuláš. Bolo, akože podľa mňa celkom fajn, možno 30 no na to, ľudí. aký každý vedel, aká si dopravná situácia sa dostala do Liptovského Mikuláša. Ja osobne som bol prekvapený, že tam bolo dosť ľudí. Ale chcel by som ešte k tomu povedať, my sme to tam aj videli, tú frustráciu tých hráčov. My už po tých posledných 7 minút, tej tretej tretine, oni nás doslova bili. No my sme nemali nič. Tak on normálne jeden hráč si naviazal našich 2, on sa otočil, my sme mu nestíhali absolútne. A tam bola vidieť tá nasratosť toho týmu, podľa mňa, bola vidieť iba na Liborovi Kašikovi. Ten mal niektoré také zákroky, podľa mňa, že ho to totálne sralo, čo videl, aká hra sa tam predvádza. A tam si myslím, že tam mal prísť nejaký bod zlomu. Bohužiaľ, už v tom zápase sme to nedokázali nejako zlomiť na našu stranu. Išli sme frustrovaní z toho zápasu určite. Určite sme išli frustrovaní, ale chcel by som ešte k tomu vlastne povedať, že sa mi nepáčilo. To bolo v prvých 3 zápasoch, až s Michalovcami to bolo troška iné, aj keď ten výkon stále nebol optimálny. My sme približne 10 minút pred koncom Mikuláši znížili na 4-2 a tí hráči sa pomaly ani netešili z toho gólu. Iba sa tak tlapli a podľa mňa, keď znížiš na rozdiel 2 gólov a máš 10 minút do konca v hokeji, čo je v hokeji 10 minút? To je strašne veľa. Áno, že ešte nejaký taký zápal mi tam chýbal, že chlapci, ale však ešte stále máme 10 minút. Máme 10 minút, ešte stále môžeme ten výsledok minimálne bod uhrať alebo zobrať z toho Mikuláša. A toto mi strašne chýbalo v tých prvých 3 zápasoch. Hlavne to Mikuláši som to videl, že ako ja som osobne nechápal, že dáme gól a aj dobre, tak aby sa chýbala tam tá emócia. Tá emócia. A možno v tom 4. zápase aj nakopol vlastne ten tým, ten transparent, čo vyťahol náš fans, že aby bojovali, či vyhrajú, či prehrajú, ale fanúšik Nitry si minimálne zaslúži vidieť tú bojovnosť toho týmu. Lebo vieme, aký nitranský fanúšik, aj keď ten tým prehrá, ale vidí tú bojovnosť, tak mu zatlieska. Ale vyslovene, keď ten zápas, nechcem povedať, že odfláknu, ale aby mu mohli dať viac tomu zápasu, vieme, že by mu mohli dať viac a nedajú tomu zápasu viac toho, tak
potom čo čakáme? Dobre, ale povedzme si na rovinu, že čo bolo toho vlastne. Tam išlo o to, že my tvoríme tretinu kadra importov a bohužiaľ tie importy tam neukázali to, čo sa od nich očakávalo. No zatiaľ určite áno, akože podľa mňa... Ešte chcem jednu vec dodať k tomu, čo som zabudol k tým Michalovciam. Mňa napríklad ten zápas prvých 10 minút bez tej atmosféry nebavil. Ale podľa mňa zaslúžene. Treba zaslúžene, vyjadriť nejaký názor. Určite, ja som určite za, ale chcem povedať toľko, že Nitra je špecifická tou atmosférou. A bolo vidieť, že proste, bolo vidieť, že bez tej atmosféry tých prvých 10 minút to nebol ten hokej, ktorý chce človek vidieť, tú atmosféru. Lebo nejdeš iba čisto na hokej, ale aj na tú atmosféru. Však určite áno, ale treba vyjadriť, ako som povedal, už určitý názor. Treba dať hráčom nejaký signál, lebo vieme, že ten nitranský fanúšik je v dobrom aj v zlom s našim tímom. Určite lepšie takto vyjadriť bez fandenia, jak niekomu nadávať. Určite to je... No však tomu sa asi zhodneme všetci. Toto musím pochváliť náš fanklub, že zvolil dobrú taktiku a myslím si, že hráči si to aj uvedomovali. Jasné. Súhlasím s vami s obomi dvomi. A aj tá hra. Ja myslím, že to pre mňa to je tak dlhodobejšie. To vidíme v Nitre, že ako sa fandí, tak vlastne aj ten výkon niekedy vyzerá, že vlastne tí hráči dajú impuls fanúšikovia hráčom opačne a ja si pamätám zápasy, keď prišlo, 1500 ľudí, bolo to slabé a dokázali sme doma prehrať vtedy v poslednou Žilinou 1-5, pretože tam chýbala tá emócia. Ten nitranský hokej je stávaný na tej emócii. Bohužiaľ, ja by som ešte povedal k tomu, nemáme najkrajší štadión, čiže jediné, čo si každý môže aj zo superov, kto sem príde, zobrať je tá atmosféra. Tu nám myslím si, že zavidí hociaký klub. Tak tu určite áno, lebo vieme, že máme starý zimák, ale je to náš zimák, ktorý si nedáme. Jasné, každý by tu chcel nový štadión, kultúrnejší, ale tak taký nevieme, napríklad, jak Brne bude. Taký bude v Brne, ale je to zatiaľ nedohľadne, tak myslím si, že náš zimák má každý rád a tá atmosféra tu je jedinečná. Takže toľko asi úvodným 4 zápasom. Už sme to asi vyčerpali kompletne tú tému. Áno, myslím, že áno a neviem, či sa chceme vrácať do tej minulosti. Pozitívne je to, že sme sa nakopli teraz výhrou. A veríme, že budeme pokračovať. Ideme ďalej, čo nás čaká a neminie a najbližšie nás čaká Slovan. Myslím si, že sviatok hokejový v Nitre. Bohužiaľ Slovan... Jak bohužiaľ? No, myslím si, že bohužiaľ pre nás Nitre v tom, že Slovan vyvodil, keďže dneska nahrávame tento podcast a každý si domyslí, kedy ho nahrávame, takže Slovan dneska vyvodil dôsledky, teda respektíve včera odvolal trénera Pardavého, dneska aj generálneho manažera, tuším, alebo Haščák bol generálny manažer? Alebo športový riaditeľ. Nefandím až tak Slovanu. Ale osobne si myslím, že Slovan sa bude snažiť už do zápasu v Nitri, aj tam boli nejaké také zazneli tie vyjadrenia vedenia Slovanu, že mať aj s novým trénerom nastúpiť už v Nitre. Sám som zvedavý, kto to bude. Rozprávalo sa, dneska som videl v médiách, som zachytil, že by to mohol byť Zdeno Ciger. Aj Pokoviča som počul. Ale neviem, či by to bola akože nejako extra dobrá voľba pre Slovan, ale tak to je na nich. Tak myslím si, že Slovan není iba o trénerovi, ale aj o kvalite toho kádru, podľa tých zostrihov, čo som videl. Chcel som povedať toľko tomu, že bojím sa toho, že Slovan príde teraz namotivovaný a bude chcieť brať body v Nitre. No určite áno, lebo keď sme sa bavili o tom, že Nitra mala zlý štart do sezóny, tak čo potom Slovan vzhľadom na očakávania kádra? Ako keď som to už spomínal dneska v podcaste, ale že by sme boli bod za Slovanom po 4 kolách, to by sme všetci brali, len sme nečakali, že to bude na konci tabulky. To je to, že keby sme boli na opačnej strane tabulky, tak by sme to brali všetkými 10. Ja teda dúfam, že sem príde Slovan tak, ako je teraz vo forme a formu začne ladiť teda aj s novým trénerom až po ďalšieho kola. Presne tak, čiže 3 body budú u nás. No ja dúfam, že áno. Že získame 3 body, ale bude to veľmi ťažký zápas, lebo keď Slovan už ozaj má nového trénera, tak ako sa hovorí, Noa Metla dobre metie. Áno. Takže uvidíme, ako Slovan príde, akom rozpoložení, či už niečo nový tréner stihne s tým tímom spraviť, aj keď naozaj nevieme, či majú už niekoho rozpracovaného alebo nemajú niekoho rozpracovaného. To všetko uvidíme piatok, ale ako tak troška si rýpnem, ale keby Slovan došiel s trénerom Pardavým, tak verím hneď 3 body. Ja osobne tiež, lebo po tých hrách, čo predviedli, a myslím si, že aj tomu Humennom akože extra výkon nepredviedli, ale k tomu sa nebudeme vrácať. No a následne môžeme nadviazať na to, že v nedeľu nás čaká silný Zvolen. No Zvolen jeden z kandidátov na titul za mňa. Myslím si, že majú dobrý káder, vyskladali ho celkom solidne a ťažký zápas určite asi. Áno, oni majú vždy to slovenské jadro dobre postavené, už dlho je pokope. Tréner Oremus tam je dlhšiu dobu, hráči vedia, čo majú hrať a doplnené výbornými importmi teda. Aspoň sa tak ukazujú za Aspoň sa ukazujú, respektíve na papieri vyzerali dobre. Nemal som možnosť zatiaľ pozerať nejaký zápas Zvolena, keďže... Tak aj viete, kto tam je teraz nový brankár Zvolenie? Zaskočil som vás. Kapsky.
Nie Skapsky, ako bol pred 3-4 sezónami, ale teraz je Kapsky. Neviem, či k nemu viac. Uvidíme, dúfam, že nebude mať čierne betóny. A ja od zápasu Zvolenú bude ťažký zápas, ale ja dúfam, že prídu tak, ako k nám väčšinou chodia, že vlastne aj ich fanúšikovia to spomínajú, že už v Žarnovici prehrajú 2-0, takže dúfam, že takto nejako ten zápas začne. No ja osobne očakávam vypredaný štadión na Slovan. Myslím si, že Tak Slovan je vždy lákadlo, takže myslím si, že určite. atmosféra bude určite skvelá. Myslím si, že... Uvaríme ich. Áno. Uvaríme ich v našom malom kotli. Môže to presne tak byť. V nedeľu teda osobne očakávam ťažší zápas. Myslím si, že tieto dva zápasy by mohli nášmu brankárovi vyhovovať. Očakám veľmi veľa striel a myslím si, že Libor nám predvedie výborné zákroky. Dúfajme v to. Dúfajme, že Libor podrží. Áno, očakávam aj ja ťažké zápasy, určite to nebude nič jednoduché. Vieme, že Slovan väčšinou sa mu celkom darí v Nitre, alebo proti Nitre to môžeme nazvať, ale hovorím, že není sú ani oni v dobrom rozpoložení, takže určite máme šancu a verím, že určite nejaké body zoberieme. A tak oni aj kvalitatívne akože išli dosť dole. Myslím si, že im odišli tí dvaja nosní hráči z minulej sezóny. Myslím si, že mohol by to byť otvorený zápas. Myslím si, že by sme kľudne mohli zobrať 3 body. Tak Zvolen, vieme, že poznáme Zvolen, že proti Zvolenu sa nám celkom vždy darí. Aspoň minulé sezóny to tak bolo, že vždy sme vedeli so Zvolenom hrať, ale treba povedať, že túto sezónu majú fakt kvalitu celkom na vysokej úrovni a aj vlastne prvých 4 kolách majú 10 bodov, ak sa nemýlim, takže sú na čele tabulky. Nedá sa to moc porovnať zatiaľ s nami, ale verím dobré zápasy a hlavne nech si to fanúšik užije. Ale povedzme si na rovinu, posledných 5 rokov, kedy Zvolen kvalitu nemal. Zvolen posledné roky fakt ide oni celkom, hrajú popredné priečky. Akože keď im to nevydá na ten titul, ale oni hrajú, akože myslím si, že minulú sezónu mali výbornú, potom mali taký trochu dole, padali ku koncu, ale oni majú kvalitu proste stále. Oni kvalitu majú, až kým nenarazia v play-off na nás. Áno. Minulý rok preto hrali finále, lebo my sme vypadli štvrťfinále s Košicami. Áno. Dobre, ešte ja by som prešiel k našej rubrike, ktorú sa budeme snažiť teda tipovať výsledky. Môžeme to skúsiť. No poď Matej, povedz mi, jak to tipuješ ty najprv so Slovanom a potom so Zvolenom. Tak ja osobne verím viac so Slovanom. Nechcem povedať, že so Zvolenom nemôžeme uhrať nejaké body, ale myslím si, že ten Slovan nejakými emóciami, bojovnosťou a tým, že sú není úplne v dobrom rozpoložení, by sme mohli urvať 4-2. Dobre, a čo Zvolen ešte? No neodbiehaj mi od mikrofónu hneď. Pardon, tak Zvolen. So Zvolenom, akože ja som spomínal, že na ten Zvolen vieme hrať, ale celkom majú formu, tak dajme tomu, že vyhráme 2-1 po predĺžení. Dobre, ja teraz poviem za seba tipy. Ja to vidím skôr opačne. Ja si myslím, že ten Slovan príde namotivovaný a že proti tomu Slovanu budeme, ťažko to hovorím, s ťažkým srdcom, ale budeme ťahať za kratší koniec. A skôr si myslím, že proti tomu Zvolenu by sme mohli brať body. To je môj názor. Ja budem optimista. 7-5 Slovan a 4-1 Zvolen, 3-0 prvá tretina. Ideálny scenár, úplne ideálny scenár. Bufety budú fakši radosťou po takovej prvej tretine. A vidíme sa piatok potom v meste. Tak ďakujeme za to, že ste si nás vypočuli a tešíme sa, že nás budete počúvať aj pri ďalšom dieli takto o týždeň a prinesieme vám zaujímavú tému na tému importov. Dali sme si k tomu takú bližšiu analýzu, takže tešíme sa na vás aj na budúce.